Dobrý deň, vítam vás v druhom diele relácie Jebak na čele. Jebak na čele, na znamenku. Televízia Tatiana. Takže máme odchyteného ďalšieho buzerantíka. No, takže pripravili sme si pre vás pár otázok. Takže ešte raz, to je pán Noga, pozdravím sa divákom, televízia Tatiana. Dobrý, zdravím televíziu Tatiana, volám sa Tomáš Noga a vchádzam z Bardejova vlastne. No, to je všetko vlastne. No a tak pán Noga, čo si kurva o sebe myslíte? Ja si myslím o sebe, že som... Hlasnejšie poprosím. Myslím si o sebe, že som niečo ako... Pošlite toho penisa zo záberu ďalej. Niečo ako... hip-hop. No, Ja som kultúra. takže a ďalšia otázka, to už bude na telo. Prečo si to kurva o sebe myslíte? Len kvôli tomu, že proste môj životný štýl a všetko zapadá do komy vlastne a čakám len na to, kým nejaký dobrý človek povie, že prečo ty nosíš takú stránku ľudskej nosíš. Dobre, už nedýštajte kokotiny. Mali ste už niekedy jebak na znamienku? Mal som jebak na znamienku veľakrát, ale stále sa to tak vyriešilo, no v pohode. A ešte môžem sa spýtať taká nepríjemná otázka. Už vám niekedy vytopila pivnica? Pivnicu áno, bráško, ver tomu, bráško, hej, jasne. No, tak pivnicu vytopil, hej, mal som 12 rokov, žili sme ešte v garzónke, no, bolo také, vlastne, je to smiech, ale tak vedel tam, vlastne, nie, fakt. Nie, poď. To... Aj nám vytopil pivnicu. Dobre, tak vážení diváci, pán Noga to nezvládol. Zvládol to. Tak normálne, no. Nebudeme tá pivnica, netrafila. dosť ho bída bije. Ste rozpumpol. Hej, bol. No, takže vážení diváci, potom vás budem vítať v treťom diele tohto seriálu. Víta vás televízia Tatiana, pozdrav divákov televízie Tatiana. Fuck off Facebook, fuck off everything, fuck off something like Everything. Facebook. Dobre, tak dovidenia, do počutia. Ahoj.